teraz. Rýchlo, tam je veľký járek už. Počkaj, do tohto, ty si ven tam do tej odmene. Nabereš. Máme koľko pravú do piči. A nahrávam, potom nehreš, to budú tety počúvať. Jaké tety? Aha, skoro si ju mal. Toto je posledná cesta. To by neboli dobré hodiny, jen tam sa zachytíš a prejebeš.